Priemysel ako neoddeliteľná súčasť nášho života je zároveň veľkou výzvou pre životné prostredie. Jedným z mechanizmov, ktoré garantujú jeho ochranu, je integrovaná prevencia a kontrola znečisťovania, známa aj pod skratkou IPKZ. Tá zabezpečuje povoľovanie a kontrolu významných prevádzok, ktoré môžu mať vplyv na životné prostredie. Ide o súbor opatrení zameraných na prevenciu znečisťovania, na znižovanie emisií do ovzdušia, vody a pôdy a na zhodnocovanie a zneškodňovanie odpadu. Ako postupovať v jednotlivých fázach procesu, nájdete v časti Ako prebieha IPKZ. Ktoré prevádzky sú vo vašom okolí, zistíte v informačnom systéme. V detaile Prevádzky a povolenia nájdete chronologicky zoradené dokumenty, ktoré sú k dispozícii na stiahnutie vo formáte PDF. Dianie v IPKZ môžete sledovať denne, stačí zadať mailovú adresu a prihlásiť sa na odber noviniek. Enviroportál. Overené informácie o životnom prostredí. Pre Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky prevádzkuje Slovenská agentúra životného prostredia. Tento projekt je spolufinancovaný s prostriedkou Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra.